prišla potom Evelina, že teda bola dobrá zábava. Ja som si aj s Gabkom som si zatancoval. Gabo, ty si užil si to? Užil som si to jedlo. Si kokos, kamo. Rado nedokáže dať kompliment, lebo Evelin sa ho pýta, že teda ako si to užil on, či sa zabával. A on, ne, on že nevadilo mi to. No ale že tak si... Ježiš, ja som sa tak vyspal včera. Mi stačilo normálne, že Kika tak sa oprela a ja. Normálne ma vyplo aj hrušku tak. Matej hovorí, že povedal som Peťovi, nech dá za farmárku týždňa Mírku. Mírka nech je proste v bezpečí. Mírka nech dá, ale uvidíme, že či ma počul, lebo Peťo je taký náhluchlý. Farmárom týždňa dávam Mateja. Matej, keď sedel za tým stolom, tak si hovorím, že áno, okej, teba budem počúvať. Normálne, že hoci akú funkciu on dá, tak akože by som ho počúval, vie, že postaraj sa o zvieratá, umieriať, dolegate, hocičo. Na čo mi púšťaš takéto veci, keď ja potom ani sa neviem dovtipiť, že čo tam oni asi môžu robiť? Toto bolo len zo pár momentov z dnešnej Farmy Extra a celú epizódu nájdete ako vždy na webe Markiza+.